Nazdar TikTok. 16. apríla 3733 sa v Horskej Potvoni. Juraj. Ahoj. Ahoj, čo ty tu robíš? Na nákupe som. Si na nákupe, ty tu niekde bývaš? Kúsok. A keď si doma, ktorým smerom máš Lidl? Zavri oči, teraz si v obývačke stojíš, tak... Keď sa stojím v obývačke, Tak pozerám je, sa kam. tak, no, pozeráš sa na telku. Máš telku. Počkaj, Tak to Lidl mám máš tam. kde? Tým smerom. Dobre, si zorientovaný. Ja mám Lidl, keď sa pozerám na telku, tak ja mám Lidl tam. Čo nakupuješ? Klasické také, na večeru, na raňajky. Ty varíš doma? Si variaci? Áno, Čo je tá ingrediencia, bez ktorej neodídeš z Lidla? ovocie. Ovocie? Alebo zelenina. Kedy si stal naposledy na trávniku? Stredu. Nie, prepáč, dneska. No, To je? dnes je dnes. Ja som tu na TikToku často. Nechcel by si aspoň tak občas Že ťa stretnúť? ma nahradiť. Vieš, ja by som zatiaľ išiel na Honolulu, na Bali, alebo na Seychelské ostrovy. By som tu nemusel byť na tomto TikToku. Bude ťažké teba nahradiť. No, mňa nemusíš nahrádzať. To zase, vieš, ja zase náhradníka nepotrebujem. Ja by som potreboval naopak hviezdu, ktorá by vedela vyplniť prázdno. No, tak ako môžem sa pokúsiť o to, ale vravím, určite Nič ty si nesľubujeme. nenahraditeľný. Nič takže nesľubujeme. My nič nesľubujeme. ale... No, hej. Dobre, A ja zase teba Pokúsim nahradím v medzištátnom zápase. no to by bolo proti- proti niekomu. Hej, to by teda bolo. Tak ďakujeme veľmi pekne a ja? poďme teda Chcem ťa- týmto smerom, lebo tadeto Ja sa tady- odchádza tady do to idem. TikTokového sveta. A tak poďme na to.